Reality v zastúpení Miloty Balkovej vám predstavuje novostavbu dvojizbového apartmánu v tichej horskej lokalite Liptovskom Jáne. Priamo v apartmánovom dome sa nachádza vlastné wellness centrum s bazénom, saunami a oddychovou miestnosťou. Apartmánový dom bol skolaudovaný v lete 2019. Apartmán má 35 metrov štvorcových. Počas celého dňa je presvetlený s orientáciou na juh a východ, s krásnym výhľadom na okolitú prírodu. Tento slnečný apartmán sa predáva kompletne zariadený, pripravený na okamžité užívanie. Apartmán môže byť využívaný na súkromné účely a oddych majiteľov, alebo ako investičný apartmán. Na streche je relaxačná terasa s lehátkami. V blízkosti sa nachádza známa reštaurácia a drevenica Strachanovka. Apartmánový dom je len 7 km od Liptovského Mikuláša a 4 km od prístupu na diaľnicu. Dosahuje aj 13 km vzdialený akvapark Tatralandia, 22 km Jasná v Nízkych Tatrách a 25 km Bešeňová. Je tu základná občianska vybavenosť, materská a základná škola v obci, pošta, obchody, reštaurácie, kúpalisko, vyhľadávaná Janská kaďa s teplou minerálnou vodou a množstvo turistických atrakcií a cyklotrás. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte kontaktovať Milotu Balkovú a dohodnite si s ňou obhliadku tejto nehnuteľnosti.